Bratia Česi, je pre nás čest stáť dnes na Václavskom námestí a vyjadriť vám podporu, pretože vieme, že ste vo veľmi podobnej situácii ako my na Slovensku a sme veľmi radi, že sa to prebudilo aj tu, o čom svedčí to, že do ulic dnes vyšlo 10 000 ľudí. Není nic symboličtějšího, než požádat hudbu o československou státní hymnu! Celou až do konce! Nikdy si nedajme zobrať nádej na lepší život, pretože si to zaslúžime. Prosím. To byla o nás bez nás. Poprvé. Museli se nás národa zeptat, na kterém máme si jestli chceme být na to, jestli chceme ešte povedať, že aj keď nás rozháňali vodným dielom a hnali obuškami, tak my sa nevzdáme!